Nebojte sa strašidielok. Noc múzeí a galérií. Sobota 14. mája. Na zemi sú deti, ve vesmíru letí, ty růža divné samé a to my. Hvězdy pokrývají, aj děti, čo sa hrají, možno takisto ako my. Plné dětí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Všetky múzea a galérie v Európe aj na svete majú svoj sviatok, ktorý chcú nejakým spôsobom osláviť. Je to noc z toho dôvodu, lebo múzea sú otvorené do neskorších večerných a nočných hodín. Dostane návštevník, keďže príde večer do toho múzea, do ruky sviečku a tak si pochodíte po schode? Raketa letí, nám už asi letí, možno, že zajtra ráno pristane na okraji lesa, aj bude celku klesať a na zemi už zostane. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz nasadnú do rakety, možno, že ich uvidíme, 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 keď priletia za nami. Už o 4 dní sa dočkáme ďalšej v poradí už 7. noci múzeí a galérií. Som rád, že vyše 80 múzeí, vyše 20 galérií a vyše 50 slovenských miest sa do tohto projektu zapojí. Rátate s tým, že sa niektoré deti môžu aj rozplakať? Skôr ako plakať sa budú smiať. Výborne, dobre, tak sa teda vidíme tento víkend v múzeu. Áno, vidíme sa, tešíme sa na vás. Nebojte sa strašidielok. Noc múzeí a galérií. Sobota 14. mája.